vzniknutej situácii sme sa dozvedeli z imenovaného českého média, kde pán primátor sa vyslovil, že predchádzajúce terasy pre neho nie sú dostatočne dobré a že prevádzkovanie tento rok za daných podmienok nedovoluje. Však ale podstatné a dôležité je, že došlo k stiaženiu podmienok na podnikanie pre miestnych podnikateľov, ktorí takisto svojou troškou vlastne sa prispievajú k vytváraniu nejakých hodnot mest. Či už to ide o zmarenú investíciu do predchádzajúcich teras, ktorá je približne vyčíslená na 20 000 eur. Takisto je to nutná investícia do nových teras, pretože niekto v obmedzenom množstve vedel použiť nejakú časť, niekto ich nevedel použiť vôbec a musí vlastne vystavať nové a toto je nutná náklada za 14 000 eur. Začíname nadobúdať veľmi silný dojem, že sa v takýchto veciach nepostupuje systematicky a premyslene, ale ad hoc podľa jednotlivých prípadov a dokonca možno z podnetu nejakého momentálneho nápadu, čo skutočne znemožňuje vytvárať podmienky pre podnikateľov také, aby boli stabilné, aby sa nám javili tak, že nejaká investícia, ktorú je ochotný súkromný podnikateľ vložiť, pripomínam, že to nie je len na jeho osobný prospech, pretože platí dane a tie dane ostávajú čiastočne v meste, plus aj tie terasy boli spoplatňované, čo išlo priamo do rozpočtu. Súčasných podmienok predpokladám výpadok príjmov pre mesto zhruba vo výške 33 000 eur, teda zhruba 1 milión korún. Otázne je, či si to mesto môže dovoliť a či je práve teraz správny čas na to, aby sme menili podmienky hry. No a našou víziou je vlastne stretnutie zainteresovaných strán, či už pamiatkárov, prevádzkovateľov letných terás, ako aj vedenia mesta, kde po vzore travinných miest by bolo vypracované či už všeobecné záväzné nariadenie alebo ďalšie interné pravidlá, ktoré by presne určovali, ako má daná terasa alebo ako majú dané terasy vyzerať, kto čo bude vlastne poskytovať, či je to iba na náklady prevádzkovateľov, alebo sa bude na tom podieľať aj mesto, tak ako v Bratislave. A v podstate v neposlednom rade je to výška daní, pretože pán primátor pred časom pre istý denník povedal, že za škaredé dni platiť nebudeme, ale tam to aj skončilo v podstate a odvtedy sa nič neudialo.